Brány do sveta. Mesto Brezno sa o prestížny titul Mesto kultúry 2024 uchádza jedinečnými bránami do sveta. Či už sú to tie reálne alebo pomyselné, všetky prinesú obohatenie a farebnosť kultúrneho života. Hlavným zámerom projektu je vtiahnuť verejnosť do kultúrneho diania v meste v rôznych podobách a tým ponúknuť pestrú škálu aktivít ako nové divadelné predstavenia, kreatívne workshopy tanca, herectva, maľovania, priblížiť tradície regiónu, rozozvučať uličky hudbou a spestriť pouličným umením, oživiť zabudnutú literatúru či objaviť talenty, ktoré tu máme a tým otvoriť umelecké brány nášho mesta šikovným umelcom. Každá brána bude originálna a ponúkne niečo nové. Nech sa páči, vstupujete do prvej s názvom Brána do sveta divadla a literatúry s heslom Kocúrkovo dodnes žije. Na dejiny divadla môže byť mesto Brezno hrdé. Majú dlhú a bohatú históriu, ktorú datuje od roku 1844. Túto bránu si preto právom zaslúži. S jej otvorením vytvoríme umelecký priestor, kde zavíta najmä divadelný svet. Brána divadla sa rozrastie o zeleň a niekoľko moderných prvkov, vďaka ktorým bude toto miesto ideálnym prostredím pre umeleckú činnosť. Vznikne tu kryté pódium a na jeho divadelných doskách, ktoré znamenajú svet, sa predstavia herci nielen z ochotníckych, ale aj profesionálnych divadelných súborov. Pribudne pobytové schodisko, kde okrem príjemného posedenia bude možné organizovať aktivity určené pre všetky vekové kategórie, ako komorné besedy venované literatúre, divadelné a literárne večery, divadielka pre deti, detské čítania, náučno-zábavné aktivity, kurzy herectva, workshopy, na ktorých budú tvoriť a stretávať sa mladí umelci. Brána vytvorí priestor na prezentáciu literárnej tvorby, kde špeciálne miesto v tejto bráne bude venované najmä literárnym osobnostiam Jánovi Chalúbkovi, Martinovi Rázusovi a Karolovi Kuzmánimu, ktorí majú významné miesto v srdci Brezňanov a Horehroncov. Nezabudneme ani na tvorbu mladých talentovaných spisovateľov a detských autorov. Novinkou a súčasťou tohto umeleckého priestoru bude exteriérová knižnica so zabudovaným sedením, čitárňou, ktorej princíp fungovania bude veľmi jednoduchý. Knihu, ktorá vás zaujme, si požičiate, prečítate a vrátite naspäť. Vrátenie rovnakého exempláru však nie je podmienkou. Zavedieme systém tzv. Možnej výmeny, na základe ktorej sa tituly a literárne žánre môžu priebežne meniť. Takto sa k občanom mesta a milovníkom literatúry môžu dostať aj nevšedné kúsky. Brána do sveta tanca a výtvarného umenia alebo jazykom tanca a umenia. Tanec, jeho hĺbka a múdrosť, umenie s určitými posolstvami a víziami nás môžu viesť k pochopeniu zmyslu života a jeho krásam. Tie isto ponúkne brána na námestí generála Milana Rastislava Štefánika 3, kde možno pookriať pri pouličnom umení. Už na samom začiatku bude vstup vďaka hudobnej reprodukcii spestrený tanečným krokom, ako aj vizuálnym umením. Na prvý pohľad prázdna stena sa s pomocou svetelného príslušenstva premení na pohyblivý obraz plný farieb a rôznych vzorov. Oku ulahodia a okolo idúcich prilákajú zrkadlá a svetlá umiestnené v rozsahu celej hornej časti priestoru a tak vytvoria nevšednú bránu, v ktorej počas prechádzania budeme môcť sledovať hru svetla, tieňa a obrazov. Takto sa budeme môcť ocitnúť v nevšednej atmosfére umeleckého priestoru už pri obyčajnom prechode z obytnej časti na hlavné námestie. Doposiaľ prázdny a nie príliš veľký priestor sa premení na príjemnejšie a atraktívnejšie miesto rozkvitnuté zeleňou, ktorá mu vnesie život a energiu. V centrálnej časti priechodnej uličky budú v prípade výstav umiestnené maliarské stojany, takisto sa tu budú konať rôzne kurzy maľovania, kreslenia, výtvarného umenia a tiež rôzne besedy či vernisáže. Vytvoríme tu priestor, ktorý bude predstavovať tanečný parket v dizajne prírodných prvkov, farieb a živlov, na ktorom vystúpia a kurzy povedú nielen profesionáli, ale svoje telá budú môcť rozhýbať aj návštevníci školy tanca, pouliční umelci a samozrejme bude slúžiť pre širokú verejnosť. Tretia brána do sveta hudby a tradícií, alebo Drevo nad zlato, otvorí svoju náruč v záhrade Meščianskeho domu. Priestory oživené množstvom zelene budú zamerané na podporu rastu komunitného života. Pútavým prvkom návrhu je krytý tanečný kruhový parket s reliéfmi svetadielov,
určený na tanečné a hudobné vystúpenia, zábavy, rôzne kultúrne akcie, vystúpenia folklórnych súborov, hudobných skupín, kurzy spevu, hlasovej techniky, diskusie o tradičných remeslách, tvorivé dielne a iné aktivity, počas ktorých skúsenejší remeselníci odovzdajú dar remesla a zručnosti mladšej generácii. Táto brána bude zároveň nositeľom hudobného odkazu. Spojenie domáceho so zahraničným a tradičného s moderným. Aj takto to bude vyzerať. Z rušnejšieho kultúrneho miesta návštevníci budú môcť na chvíľu zablúdiť do zeleného zákutia plného rezbárskeho umenia. Tu dostanú možnosť vystavovať svoje výtvory rezbári, sochári či umelci pracujúci s drevom, ktorí môžu tvoriť priamo na mieste. Ich prácu tak v priamom prenose uvidia všetci záujemcovia. Brána židovskej kultúry. Osudy a odkazy. Pýcha nášho regiónu, sakrálna kultúrna pamiatka s takmer 130-ročnou históriou. Dejiny židovskej komunity v Brezne naplno ožijú v breznianskej synagóge. Počas roku Mesta kultúry 2024 synagóga otvorí brány všetkým umeleckým žánrom, interpretácia spomienkového rozprávania, čítanie úryvkov literárnych diel so zámerom šírenia humánneho posolstva v kombinácii s hudbou a umením všeobecne. Hudba má v židovskej kultúre pevne zakorenené miesto, a to istotne v našej bráne židovskej kultúry bude mať aj súčasný nemecký skladateľ, predstaviteľ tvorby klecmerovej hudby Joachim Johov, ktorý v spolupráci s umeleckými telesami nášho regiónu vytvorí spoločné dielo venované práve tejto bráne. Ďalšou z brán, ktorú vám vďaka projektu chceme priniesť, je brána nášho regiónu Horehronom Doluhronom. Vstupnou bránou do regiónu Horehronia je Brezno a my vás vďaka modernej technológii vtiahneme viacerými zmyslami do virtuálnej brány, kde budete môcť zažiť a vidieť unikáty nášho kraja, nazrieť do kultúrneho bohatstva remesiel, obdivovať krásy tradičnej architektúry, okúsite jedinečnosť nezamieniteľného viachlasného horehronského spevu, či objavíte pestrosť horehronských odevov a takýmto spôsobom budú klenoty mesta a regiónu bližšie k vám. Okrem toho vás vďaka tejto bráne preniesieme priamo do Mesta kultúry 2024, kde si každý príde na svoje. Poslednou bránou je brána umiestnená na námestí, tzv. Photopoint. Domácich a návštevníkov osloví svojim dizajnom a funkčnosťou. Na základe otočného systému si budeme môcť bránu každý nastaviť na pohľad, ktorý je nášmu oku lahodiaci. Či už bránu otočíme na Mestskú väžu, Horehronské múzeum, námestie alebo zátišia Mestského parku. Dizajnový prvok budeme v určitých intervaloch presúvať na nové miesta v rámci námestia a tak nám vznikne viac možností urobiť si čo najoriginálnejšiu fotografiu. Chceme byť mestom kultúry a tiež chceme, aby ste v tom boli s nami. Táto brána bude slúžiť nielen ako originálny fotopoint, ale nás bude sprevádzať a šíriť osvetu počas kandidatúry a zároveň aj počas roka Mesta kultúry 2024. Symbolom a zároveň strážcov brán bude zvonec. Brezno s bohatou históriou slobodného kráľovského mesta, rodisko mnohých významných dejateľov kultúrneho i národného života, je srdcom celého regiónu. S titulom Mesto kultúry 2024 by prinieslo nové aktivity, ktoré by prilákali nielen miestnych obyvateľov, ale i návštevníkov z rôznych kútov Slovenska či zo zahraničia. Veríme, že náš projekt bude úspešný a tak sa stane naše mesto ešte výnimočnejším. Pomôže nám tým zviditeľniť sa za bránami Brezna, ale najmä podporí bohaté kultúrne dianie v našom meste.